Mám tu mlieko. To mi musí stačiť, tak hrnček, dal som si iba polovičný, nenávidím mlieko, len tak random same piť. Mám to tu iba kdyby nesebol som sa toho hlad. Nech to je padené. Mám tu zmrzku. No nič, poďme na to. A túto sračku. Hlavne viem tú rukavici. Ja som si nevzala pak, som si sahol do oka a nikomu nepčeli takovou bolesť. Takže nemám sa potať z očí. Myslíš, že nebude mať lepší aim, keď to spravím? A tam je, že plus 16 rokov a normálne, keď kupuješ, musíš dať občiansky, kámo. To je jaká piča. Tetovačka. Nahľadni si tetovačku, na čelo, idem ju jebnúť. Hot chip challenge. No je takáto tetovačka. Piča, neviem vám to ukázať, ja nie som vloger, jebte na to. Nápis tu na čelo. RIP. Jedna polovica, čo to znamená? Že mám stať iba polovicu? Mám stať iba polku? Hot chip challenge. Put on glove. Open carefully. Eat it. Can you handle the heat at least? Čiže, či to budeš vydržať aspoň 5 minút bez pitia alebo žrania, chlapci? Tak to neviem, kto vydržal. Že 5 minút. To sa nedá. 5 minút bez toho, aby si zajedla. To ti kuruje? To je pekná piča. No nič, myslíte, že umrem jednotku do chatu, ak si myslíte, že ma to vyjebe. Chlapci, aký chlpaté ruky vidíte? To aha. Opica, napíšte opica do chatu. Ty kokot. Doktor by som mňa nebol. Poďme na to. Umrem. Teraz tu pojebem klavesicu. Že aj polovicu máme to žrať. Nie to. To pikantne vonia jak kurva. Počkaj, aby to bolo vidno, že aby si nikto nepovedal, že sme vymenili za tortilu. Poď sa, musí sa tu nahnúť. Poď sa na nás chce nahnúť. Hambi sa. To mám žrať. Toto mám kurva žrať. Slabý chips? Kamo, slabý chips? Dobre, je to tu napísané. Že 1 minútu zvládne každý bez pitia. 2 minúty je smrteľné, 3 minúty sú smrteľné, 4 minúty sú smrteľné, ak vydržíš 5 si frajer. 5 nevydržím. To sa dáš pri filme? Celé balenie tohto, že? By si jebol. Kamo, no mám páli prst cez rukavicu. Môžem som oblízať rukavicu? Na zistenie testu? Nie, to nemôžem urobiť, že? To by bol podjeb. Počkaj, sa tu musím vyťahnuť. No nič, chat! Daj 10 minút, daj 10 minút. Ja mám časovač, ale nemôžem sa dotknúť klávesy. Na čo by dostával telefón? A nevydržím 5 minút, čo ti kuruje? Ja budem rád, ak vydržím 30 sekúnd. Že načasujeme ti 5 minút, úplne v klidu, vieš, že... No nič, dávame clock, zapnem hodinky. Mám pripravené hodinky, chatos. Ideme na to! Mám dať celé, píšu tu, že pol balenia, chlapci, ja nenávidím palivé. Dobre si switchili dip k tomu. Mám dať celé, či mám dať polku? Nenávidím palivé. Písali, že polovicu. Jak dám celé, tak dneska dám o 140-120 eur viac, jak mám teraz. Aktuálne. Nenávidím pikantné, jak tu umrem, môžete za to vy. Dobre, dám sa do huby a pustím časomieru. Ja by som vám nejak aj takto odberel. Aha. Ty kokot, chat, chlapci. Tu dáme do piče ten aler. Toto je dobrý kokot, aha. Vymyslel som to, ITčkar, vidíte to? Volajte ma ITčkar. No poďme, aha, zrazu ste všetci, že keď chcete vidieť, aby niekto trpel, vy kurvy. 1, 2, policaj. Kamo to pikantne, smrdí jak hovno, chlapci, mali ste to niekto, kto to žeral? Isto nikto. Ideme na to, už ma hypujú pesničky. Mlieko ready? Nanuk ready? Fuj, mlieko je naše hnusné samotné. Kto má rád mlieko, je kokot. Fuj, si kokot. Ideme na to. Chat. Odstopujte to. 10, 9, poďme na to, kurva. Ty chceš vidieť, ako umrem. Ty chceš vidieť v priamom prenose, že ma odjebe, chlapci. Frajerka tu stojí a iba... Mlieko samotné acitko, mlieko samotné super. No nič, poďme to dať. Poďme to dať, vy sráči. Aj tak viem, že v čete niekto z vás by to dal, iba píšete. Hrdinské reči. Poďme na to, hot chip challenges, že vraj najpalivejší čipy na svete. Ideme na to. Any last word? Pýtajú sa ma a moje last word musí byť aké... Mám to piči.
To zajedá samotné. To zajedá. Daj mi to. Daj mi hej tú kokotinu. To pálí jak sugar. Daj ma tá hubavý kokoti. Prestaň robiť pičoviny, prosím ťa. To do piči, ak mi chceš robiť takéto naprieky, kurva. To pálí jak kokot. To je hrozně však ta chili paprička, kamo. Já u mě vyjebe. A pak ty... Dopočený sú jak skurysyn. To sa ešte pálí. To vám jebe. S čili sme skončili. Ale buďte skúšky, kámo. Chlapcom sa nedá dýchať. Ja... Paď akúra. Chlapci, to pálí strašne. Čo jebe? Jaký kokos to vymyslí, kamo? Nechcem. Kámo, daj mi ešte to k tomu mlieka. To je sa. Ticho. Se pálí. Kámo. Chlapci, toto bol najkonečný challenge, aký som mal. To je ten Subgold, máme Surstroming, bolo lepšie ako toto. No, nedá. Mňa všetko páli. Dá sa mi rozprávať. Chlapci, a keď vidíte musami, tak ma páli celá huba. Nedá sa mi dýchať. Ja musím mať stále niečo v hube, chlapci. Proste, keď nemám nič v hube, tak to nejde. Nedá sa žiť, chlapci. Chlapci. Bolo to lepšie ako čokoláda? Chuťovo? Chuťovo to bolo dobré. Takže chuť to malo dobrú. Musím povedať. Keby som to dal oslave, keby som niekto prišiel, najbem mu to tam, tak na prvý dojem, prvých 5 sekúnd si myslíš, aká jeba tortila. Tá čokoláda bola zabíjaka, tá čokoláda Carolina Reaper, chlapci, to bola smrť.
To bola zákerná smrť, taká čokoláda. To challenge už sa nerobia. Takéto challenge sa už reálne nerobia. Môžeme to jebať. Už dáme iba ten surstroming a skončím s jedlom na celý život. Unlucky. Snažil som sa, chlapci.